Konšpiračné teórie nás obklopujú zo všetkých strán. Určite ste sa už stretli s tým, že vám niekto tvrdil, že COVID neexistuje, alebo očkovanie spôsobuje autizmus, alebo že geneticky modifikované potraviny sú toxické. V tomto videu by som sa chcel venovať tomu, že prečo ľudia takýmto a ešte aj oveľa absurdnejším hlúpostiam veria a že ako vieme rozlíšiť medzi teóriou pravdivou a teóriou konšpiračnou. Na úvod sa pozrieme na klasickú konšpiračnú teóriu Zem je plochá. Ako môže niekto v súčasnej dobe tomuto veriť? Veď existuje nesmierne množstvo fotografií guľatej Zeme a plno iných očividných dôkazov, ktoré to potvrdzujú. Teda, ak niekto verí v plochú Zem, musí veriť v to, že všetky tieto dôkazy, tieto fotografie a všetky vlastne úkazy, ktoré vidíme na oblohe, sú fake. Teda, že sú nepravdivé a že sú nám podvrhnuté nejakou vedúcou skupinou ľudí, ktorá nás cieľene manipuluje. Plochozemci sa potom cítia veľmi dôležito, pretože si myslia, že oni ako jediní poznajú pravdu a sú posledné svetielka v tme, ktoré odolávajú. We have satellite imagery. We have photos from space, yes, that prove that the Earth is round. Right. And nobody here believes any of that anymore. Oh, it's beautiful, Mike. It really is. So you don't believe that people travel in space? No. Oh, it's much worse than you know. Okay. Meaning the only reason NASA was founded in 1958 was to keep this thing under wraps as best they could. Why? Why? Think of the shock waves. If all of a sudden you're telling a civilization that this model, this isn't it anymore, flat Earth is the last conspiracy anyone ever looks at. Myslím si, že práve toto naháňanie ega je hlavným dôvodom, prečo niekto šíri akúkoľvek konšpiračnú teóriu. No a najhoršie je, ak ide o nejakého renomovaného alebo známeho človeka. Predstavme si nasledovnú situáciu. Nejaký náhodný vedec chce popularitu a preto urobí pofidérnu a zmanipulovanú štúdiu, ktorá ukáže, že geneticky modifikované potraviny škodia potkanom a pošle ju do renomovaného vedeckého časopisu. Na to, aby článok vyšiel, ho musí prečítať a odsúhlasiť zo pár nezávislých recenzentov. Ak to neodsúhlasia, tak konšpirátori vyhlásia, že je to spiknutie proti menšine, ktorá ako jediná pozná pravdu. A zase, ak ho odsúhlasia, tak je to voda na mlyn pre konšpirátorov, ktorí majú teraz reálny vedecký článok, potvrdzujúci ich teóriu. Vtipné je, že toto presne sa stalo v roku 1999, kedy maďarský biochemik Arpád Pusztai publikoval štúdiu založenú na 10 potkanoch, pričom polke dal geneticky modifikované zemiaky, 2 hodiny na to ich zabil a potom ich analyzoval. Hej, link na tento článok môžete nájsť v popise videa. No a napriek tomu, že Royal Society of Medicine deklarovala, že táto štúdia je proste zlá a dokonca sa aj jeden recenzent priznal, že ju nechal prejsť len preto, aby sa nehovorilo, že alternatívne názory sú diskriminované, tak Arpád Pusztai získal obrovskú pozornosť médií a dodnes je veľa ľudí presvedčených o škodlivosti geneticky modifikovaných potravín. Ako je však možné, že ľudia uveria aj totálne absurdným teóriám, ako napríklad, že HIV je umelo vytvorené na zabíjanie černochov a gejov? No, ono častokrát ide o nejakú veľkú zhodu okolností. Hej, napríklad si to ukážme na tých GMO potravinách. Jožko Mrkvička ráno vstane, dá si na raňajky chleba z geneticky modifikovanej pšenice, potom sa dozvie od kamaráta a ešte z nejakého náhodného YouTube videa, že geneticky modifikované potraviny sú jedovaté. No a nakoniec mu je večer zle. Okamžite si to dá do súvisu a stane sa GMO odporcom, avšak vôbec ho nenapadne, že na obed jedol polievku, ktorú varil pred 2 týždňami. Takéto slepé uvažovanie je pre zastancov konšpiračných teórií typické. Diskusia s nimi je veľmi náročná, pretože ich argumenty pochádzajú z neuverených zdrojov, ako sú YouTube videá a veľmi často sa opakujú. Napríklad táto fotografia má dokazovať plocho Zeme, ale jej zdroj som nikde nevidel. Na druhú stranu haldy fotografií guľatej Zeme plochozemci úplne ignorujú.
Debata s konšpirátorom sa vždy zvrháva na urážanie a osočovanie z jeho strany, respektíve na kruhové argumentovanie. Hlavným problémom totiž to je, že konšpirátori bezpodmienečne veria tomu, čo hlásajú. Konšpiračná teória sa pre nich stáva náboženstvom, ktoré potom vyznávajú v rôznych internetových skupinách. Sám som členom jednej z takýchto skupín, a to facebookovej skupiny Flat Earth Slovensko, ktorá má vyše 2600 členov. V tejto skupine sú okrem plochozemcov a ľudí, ktorí sa na nich zabávajú ako ja, aj ľudia, ktorí sa snažia presvedčiť plochozemcov o tom, že nemajú pravdu. No ale ani raz sa im to ešte nepodarilo. Dokonca jeden z týchto presvedčačov pozval plochozemca na pivo, že to s ním vydebatuje a dokáže mu, že nemá pravdu. A odpoveď plochozemca krásne ukazuje mentalitu ľudí, ktorí veria konšpiračným teóriám. Ťažko. Mám odpoveď na hodne veci. To už tady skúšala jedna madam, co vyštudovala 3 vysoké školy a má pár titulu a dopadlo to tak, že kričala na celou hospodu, brečela a utekla. Studujú to dobře 4 roky a musím sa zabývať vecmi, ktoré mi moc nezajímajú a normálne bych sa o ne nestaral. Ale nesmím sa nechať zaskočiť. A tedy to skúšalo kulatacký ESO, jakýsi Martin 3 bodky, bez úspechu. Skrátka, není argument, ktorý by ma presvedčil o kouli či vesmíru. Ľudia sú schopní uveriť absolútnym absurditám. Okrem plochej zeme sú to teórie, že napríklad dinosaury pomáhali ľuďom stavať pyramídy, alebo že Fínsko neexistuje a v skutočnosti tam lovia ryby, ktoré sa cez Rusko pašujú do Japonska. Pri takýchto veciach sa mi až zastavuje rozum a rozmýšľam, či to proste nie je len skupina internetových trolov, ktorí sa zabávajú tým, že hlasujú takéto hlúposti. Bohužiaľ, to tak nie je. Samozrejme, nejakí tí trolovia tam sú, avšak na to, aby konšpiračná teória prežila roky, sú potrební skalopevní veriaci, ktorí sú tomu ochotní venovať nesmierne množstva času. Napríklad, toto tu je komentár na jednom z mojich videí, ktorý rozoberá to, že Američania vymieňajú s mimozemšťanmi ľudí za technológie a plno ešte ďalších iných nezmyslov. Táto esej má až 850 slov, vtipné je, že 417 je v prvej vete a rozhodne by sa žiadnemu trolovi nechcela písať. No dobre, ale možno si hovoríte, veď nechajme si každého myslieť, čo on chce, je to jeho vec. Avšak problém je, že niektoré konšpiračné teórie sú seriózne nebezpečné. Jednu takúto konšpiráciu vyrobil Donald Trump a viedl to k útoku fanatikov na Kapitol vo Washingtone, pri ktorom zomrelo 5 ľudí. Ďaleko ešte rozsiahlejšie dopady na životy malo, keď Zambia počas hladomoru odmietla potravinovú pomoc, pretože potraviny boli geneticky modifikované. Vidíte teda, že nepravdivé informácie môžu mať veľmi zlé následky. Ale treba si dať pozor a byť otvorený ku alternatívnym názorom, pretože by to mohlo dopadnúť ako v stredoveku, kedy bola veda umelo potlačovaná a za názor, že Zem obiehal okolo Slnka sa upaľovalo. Naskytá sa teda otázka. Ako rozlišiť medzi pravdivou a konšpiračnou teóriou? Poprvé, chcem klarifikovať, že pravdivá teória v podstate neexistuje, pretože si nikdy nemôžeme byť 100% istí, že niečo je tak, ako si myslíme. Uvediem príklad. Všetci vedia, že soby nelietajú. Hej, jedine v rozprávkach, keď ťahajú vozík s darčekmi. Vyrobme však konšpiračnú teóriu, že soby v skutočnosti lietajú, ale iba vtedy, keď sa na ne nepozeráme. Hej, problémom takéto konšpiračnej teórie je, že ju nevieme vyvrátiť. Nevieme dokázať, že tak nie je. Preto si nemôžeme byť nikdy istí, že soby nelietajú, ale je to veľmi pravdepodobné. Uplatňuje sa tu princíp tzv. Okamovej britvy. Tá hovorí, že ak na nejaký jav sú viaceré vysvetlenia, je lepšie uprednostniť to najmenej zložité. Preto v našom prípade zvolíme riešenie, že soby nelietajú, pretože to je jednoduchšie ako to, že soby lietajú, ale len keď sa na ne nepozeráme. Samozrejme, treba si uvedomiť, že všetky riešenia, ktoré porovnávame, musia byť pravdivé. Hej, lebo mohol by som napríklad povedať, že Newtonová mechanika je jednoduchšia ako Einsteinová relativita a preto je pravdivá a Einsteinová relativita je konšpirácia.
Avšak existujú dôkazy, ktoré vyvracajú platnosť newtonovskej gravitácie v extrémnych prípadoch a preto táto teória nie je v konkurencii s teóriou relativity a nemôžeme tu aplikovať okamovú britvu. Takýto princíp, že z možných vysvetlení si vyberieme vždy to najjednoduchšie, sa dá krásne aplikovať na epicykly. Totiž to v stredoveku si ľudia mysleli, že Zem je v strede vesmíru a ostatné planéty spolu so Slnkom obiehajú okolo nej. Avšak systematickým pozorovaním sa zistilo, že planéty sa počas svojho pohybu na oblohe zastavia, chvíľu idú naspäť a potom sa zase zastavia a ďalej idú naspäť tak ako predtým. Na tento jav existujú dve vysvetlenia. Prvé je, že planéty neobiehajú priamo okolo Zeme, ale obiehajú po epicykloch, čo sú kružnice, ktorých stredy obiehajú okolo Zeme. Druhé je oveľa priamočiarejšie, a to, že v strede nie je Zem, ale Slnko. V tej dobe si z náboženských dôvodov zvolili ľudia prvé riešenie, avšak okamová britva hovorí jednoznačne v prospech druhého riešenia, pretože je oveľa jednoduchšie. No a nakoniec sa ukázalo, že naozaj to druhé riešenie je to správne riešenie. Aby som to teda zhrnul, konšpiračnú teóriu rozoznáme vo všeobecnosti pomocou dvoch kritérií. Poprvé, to sú nevyvrátiteľné alebo kruhové argumenty. Napríklad mi napadá teória, ktorá hovorí, že Američania majú technológiu, ktorá robí ich bojové lode neviditeľné. No a to sa nedá vyvrátiť, hej, lebo ak sú tie lode neviditeľné, tak to, že ich nevidíme, nie je argument. Druhým aspektom, ktorý odlišuje konšpiračnú teóriu, je jej mohutnosť. Teda čím viacej vecí táto teória ovplyvňuje, respektíve čím viacej ľudí musí byť do nej zapojených, tak tým je väčšia šanca, že táto teória je hlúposť.